Ahoj, vítam vás u ďalšieho videa a dneska ideme robiť reakcie dospelých ľudí, čo ako vlastne sú... Chcem len povedať, že reakcie vlastne rodičov, čo dostanú darčeky, ten, čo plače, ten, čo si nič neprosí, ten, čo si len praje darčeky. Takže my ideme na to a čaká nás Nikolas, Lukáš a Filip a my ideme na to. Vy ste takí. Aj mňa sa chce normálne plakať z toho, že vy furt dávate tie darčeky, proste nemôžete už s tým prestať, ty vole. Ja som taký vďačný, Pane Bože. Ja som vďačný normálne z toho, že darčeky, ale proste nedoste mi tak toľko veľa. Nie, fakt, ja si nič neprosím, vážne, nie. Nie, nedávaj mi to. Nedávaj, Michal. Nedávaj mi to. Ani ty. Ja som rád, keď mám, nedávajte mi to. Darčeky. Jo. Ja mám rád strašne darčeky. Ale aj ja ako Lucia. Hej chalani, donosia mi darčeky. Dajte like a odber. Čau.